Ahojte, moje meno je Lucia Pavlíková a je mi veľkým potešením predstaviť vám náš projekt World Ecotelescope. Žijeme v dobe, kedy znečisťovanie prírody a nedostatok prírodných zdrojov sa stáva našim každodenným problémom. Deti sú naša budúcnosť. Dajme im teda šancu naučiť sa chrániť prírodu lepšie, ako ju chránime my, a to prostredníctvom ekorozprávok. Ekorozprávky sú príbehy, ktoré kladú dôraz na dôležitosť ochrany prírody a obnoviteľných zdrojov energie. Naviac, tieto rozprávky píšu úplne bežní ľudia rovnako ako vy. Každý rok sa usporiada súťaž, do ktorej sa môže zapojiť každý so svojou ekorozprávkou. Tie najlepšie a najkrajšie ekorozprávky potom oceníme, upravíme, preložíme do svetových jazykov a spracujeme do audionahrávok. Vďaka spolupráci so zelenými firmami, ktoré spoja svoju značku s našim projektom na báze mesačného poplatku, budú tieto nahrávky rozprávok voľne dostupné všetkým materským školám na celom svete. Naše demonahrávky ekorozprávok už počulo viac ako 500 detí na Slovensku. Radi by sme však náš projekt rozšírili ďalej a dostali tieto zábavné a náučné ekorozprávky aj do uší všetkých ostatných detí. Ak nás chcete podporiť, hlasujte za nás.